Toto video vám prináša plná peňaženka, stránka, na ktorej sa ti vráti časť peňazí z tvojho nákupu. 11.11. bude na AliExpresse najväčšia nákupná akcia roka a ak chceš vedieť, ako môžeš ušetriť kopu peňazí s AliExpressom a plnou peňaženkou, dopozeraj video do konca. Striedanie času vždy bolo a bude otázka vyvolávajúca diskusiu. Niektorí sú za jeho zrušenie a niektorí by boli radi, keby to ostalo tak, ako je. A keďže prednedávnom sa menil čas aj u nás, tak som sa rozhodol, že o tom spravím video. Takže, ak tvoj zrak funguje ako má, tak si počas svojho života pravdepodobne všimol, že v zime sú dni kratšie a v lete zase dlhšie. Presný dôvod toho, prečo sa toto deje, som rozoberal v mojom videu, aká je skutočná príčina ročných období, takže ak si ho ešte nevidel, určite si ho pozri. No a čím ďalej si od rovníka, tým sú zmeny v dĺžke dňa zretelnejšie. Trebárs domorodec Mfošimveve Eniola Tavadza Afolajan z kmeňa Cva, ktorý sa nachádza v Konžskej demokratickej republike, si ťažko všimne nejakú zmenu, nie preto, že je blbý, ale preto, že tam skoro žiadne zmeny nie sú. Za polárnym kruhom už je to troška väčší brutál, dĺžka dňa a noci sa tam neráta na hodiny, ale na mesiace. No a dĺžka dňa je jeden z dôvodov, prečo niektoré krajiny posúvajú čas. Spravidla, čím vzdialnejšia je krajina od rovníka, tým väčšia šanca je, že menia čas. Treba ešte dodať, že ak si náhodou nevedel, tak originálny čas je ten zimný, nie letný. A pojem zimný čas v skutočnosti ani neexistuje, zimný čas je proste originálny stredoeurópsky čas. Len sme si zvykli ho volať zimný, tak ho tak budem volať aj naďalej. Zimný, teda stredoeurópsky čas, má však jednu veľkú nevýhodu. Kebyže je zimný čas aj v lete, tak sa už o 3. ráno rozvidnieva, zatiaľ čo slnko zapadá už pred 8. hodinou večer. Čo je celkom na prd, pretože pravdepodobne poznáš viac ľudí, ktorí zvyknú byť hore dlhšie ako do 8, ako ľudí, ktorí vstávajú už o 3. ráno. A tak tento muž menom George Hudson v roku 1895 navrhol, že by sme si mali posúvať hodinky. Tento posun času, ktorý teraz voláme letný čas, nám ušetrí hodinu denného svetla tak, že každú poslednú marcovú nedeľu o 2. ráno posunieme hodiny o hodinu dopredu, čiže slnko vyjde a zapadne o hodinu neskôr. Táto zmena času nám predĺží letné večery a zároveň nebude zbytočne svetlo o 3. ráno. Možno sa teraz pýtaš, že prečo potom nepoužívame letný čas aj v zime, keď je to taká super vec, ktorá šetrí čas? No za prvé, v zime by slnko vychádzalo o 9. ráno a za druhé, v zime ľudia nie sú po večeroch takí aktívni ako v lete, takže tá hodina svetla je celkom na nič. Každú poslednú októbrovú nedeľu o 3. ráno sa teda vrátime o hodinu späť do originálneho stredoeurópskeho času. Aj keď treba povedať, že je celkom blbé, keď ráno ideš do školy či roboty a ešte sa len rozvidnieva a keď ideš domov už sa stmieva. Dávnejšie bol jeden z hlavných dôvodov aj šetrenie elektriny. Menej tmy predsa logicky znamená menej potrebnej elektriny na žiarovky. To bolo ale vtedy. Čím sa rovno dostávame ku nevýhodám menenia času. Áno, dávnejšie to z tohto hľadiska naozaj dávalo zmysel, ale dnes, keď už je hromada rôznych iných cúcačov elektriny ako len žiarovky, už to moc veľký zmysel nedáva. A navyše je celkom možné, že posun času dokonca znamená viac spotrebovanej elektriny, ale tie zmeny sú naozaj zanedbateľné. Mnohým ľuďom zmena času vadí kvôli údajnému nedostatku spánku a rozhodeniu biologických hodín. Ja neviem, mne to príde ako totálna blbosť. Je jedna hodina naozaj taký neskutočný posun, že si kvôli tomu celý týždeň mimo? Navyše posun sa deje zo soboty na nedeľu a pochybujem, že je tu veľa ľudí, ktorí vstávajú v nedeľu ráno na budík. Štatisticky sa však v pondelok po posune času stáva o niečo viac dopravných nehôd a neskorých príchodov ako zvyčajne. Posun času okrem rozporov vytvára ešte jednu vec – zmetok. Niekde sa čas posunie inokedy ako niekde inde, niekde sa čas neposunie vôbec, plus do toho zarátaj časové zóny samé o sebe a výsledok je kvalitný guláš. Čo si o tom myslíš ty? Mal by sa čas posúvať alebo nie? Mal by byť stále zimný alebo letný? Máš problémy pri posúvaní času? Napíš mi to do komentáru.